aspoň trošku z refrénu. Aj ty vzadu, píra! Tak toto nebude len letný hit, ale hit roka 2024. By som chcel ťa vidieť v Boratovkách v Bratislave nakupovať. Wow. Čo? Príjemné ránko, 7.03, dámy a páni, a v tomto momente otvárame novú hodinku, pretože v tejto hodine budeme poprvýkrát púšťať skladbu Minister Hypu takto v éteri. O tej skladbe sme už veľmi veľa rozprávali v rannej show, že to vznikalo práve počas rannej show, aj v spojení vás, ľudí, ktorí ste nám pomáhali pri tvorení textu, pri tvorení hudby. Tak. A môžeme vám povedať, že natočili sme perfektný, a naozaj, že perfektný videoklip. A to sebareflexie v mojej hlave funguje. Áno. Ale musím povedať, že ten klip je naozaj perfektný. Je fakt dobrý. Akože dali sme si záležať 3 natáčacie dní, mnoho lokácií a plno kostýmov a plno známych hercov, ktorých možno aj poznáte, teda určite poznáte. To je taká fráza, ktorú síce počúvate možno často, že máte sa na čo tešiť, ale tak toto je fakt taký úlet. Takže ja sa v tomto momente prezliekam do kostýmu, ktorý bol použitý v klipe, ty už si oblečený. Áno, no ako tak pozerám na hodinky, ako sme slúbili, tak ideme svoj sľub aj splniť. Je to tak, dámy a páni, budete absolútne prví, pretože máme vás radi a zaslúžite si byť v tom absolútne prví medzi nami, pretože teraz ideme predpremiérovať skladbu, ktorú nikde zatiaľ nenájdete, celú v plnom znení. Dámy a páni, volá sa Minister Hypu. V hlavných úlohách Sketch Bros a Jozef Vajda. Taktiež musíme spomenúť, že vo videoklipe si zahral aj Peťko Baťány. Veru. No a ja by som úplne nezdržoval, ja by som tú skladbu pustil. A teraz máte tu jedinečnú možnosť si tú skladbu napríklad nahrať na diktafón a potom ju dať na úložto. Ty prestaň. Čo? Nabádať na pirátstvo? Aha, to je asi protizákonné, tak nerobte to. Ideme na to? Let's go! 3, 2, 1. Minister Hypu, Sketch Bros, užívajte od nás pre vás. Drahí milí spoluobčania, posaďte sa, teraz prichádza na scénu Sketch Bros. Ministerstvo hypu, vyzvem ťa do fajtu, pripoj sa na liveku, Sketch Bros in the house tu. Fajku daj tu aj tu, keď nepoznáš randu, si len nudný gáčo, celú svoju bandu. Aj ty vzadu pára, Oh yeah! Je to tu! Ono je to zvláštny pocit, lebo úprimne, tí, ktorí počúvate ráno show, viete, že ja som celý život sníval o tom, že byť spevákom je podľa mňa perfektné, ale nikdy som na to nemal. A teraz, keď to takto počujem, tak znelo to tako dobre, nie? Ale koho je to zásluha? To je otázka. Nie, ale počuj, akože keď sme to nahrávali, tak som si tak vravel, že No, že trafí sa ten Olinko náš aspoň do jedného rytmu. Môžeš prosím ťa prestať teraz mi kázať moju emóciu z tejto skladby. Ja som rád, ja si teraz hovorím, že ako moja maminka musí byť hrdá na mňa, keď to počuje. Môžeš ma prestať ponižovať? No tak sme v dobe, kedy sa používa autotune, no tak aj ja som si trošku dal možno toho autotune, že tak tiež to možno nebolo najlepšie. Trošku som bol dopotený v tom štúdiu, lebo ja sa neradím medzi spevákov. No a? Ty zase si môžeš povedať, že si takmer jediný, ktorý si to aj prizná. Pozdravujem všetkých, ktorí používajú autotune, určite ich je moc. Ale je tam počuť, pusti. No. S nami spievaj hýra-pap, kým je čas pára-pap, ruky hore hýra-pap. Ako úprimne, podľa to tam nepočuje, nevadí to tam. No počkaj, nie je to počuť, znie to veľmi dobre, ale ty si teraz akože uveril, že takto si znel v štúdiu? No? Bolo to veľmi iné? Poď, ideš teraz naživo. Naživo refrén. Zabudol som si text vytetovať na ruku. Skús aspoň trošku z refrénu. Aj ty vzadu, píra! Sketch Bros na Európe 2. Niečo neuveriteľné sa tu stalo a my vás totálne milujeme. Ruším všetky návrhy na banger leta a ako prvý zrejme navrhujem ako banger leta Minister Hypu, Samo a Oliver. Dobré ránko, tak toto nebude len letný hit, ale hit roka 2024. Čaute chalani, stačil mi ten úryvok a to bude určite na banger leta. Po tomto kúsku banger leta. Chlapci, čo vám dáva, tak to bude aká bomba. Mega špica bomba songa, ste frajeri. Tak toto. Tak, viete čo? Let's go! Európa 2 hľadá banger tohto leta. Európa 2. Banger leta, ak
som správne pochopil, má byť o tom, že má byť všetko podľa teba. A čo, dáme do Bangru leta tú našu skladbu? No akože fakt, že teraz sa nám to tu rozbehlo s tými hlasovkami. Ja pustím jednu veľmi odvážnu, hej, aby ste vedeli, ako veľmi zlé to je. Ahojte chlapci, dobré ráno. Oliver, nebolo počuť ani, že si tam používal nejaké čakry-makry s hlasom. Počúvaj, kebyže vyhráte Banger leta, tak určite by som chcel ťa vidieť v Boratovkách a v parku v Bratislave nakupovať. Wow. Yes. Čo? V Boratovkách v Auparku? Ale vieš čo, dobre, správame to tak, že OK. Ja neverím tomu, že by sme mali až takú šancu vyhrať. Tak poďme to nám zaradiť. Poďme zaradiť skladbu Sketch Bros, Minister Hypu, skladba, ktorá vznikla tu v ranej show. Poďme ho zaradiť do Bangera leta. Okay. A keď ľudia budú na našom webe Europa2.sk za ňu hlasovať a naozaj porazíme tie skladby, ktoré tam sú, skladby veľkých mien, ako Pedro a Dáša, Ostia a podobne, ak sa nám to podarí, nemám s tým problém. Dám si také boratovky, že a budem po parku behať aj celý deň a ešte k tomu budeme žuť aj záchodovú kefu. Nie je problém. Som tomu otvorený, poďme do toho. Opatrne s týmto. Ja by som to nechal ešte, že akože otvorené, že vy posielate nápady, ktoré by ste chceli, akože, že to berme ako stávku. Keď sa to podarí, niečo spravíme. Keď sa to nepodarí, nič sa nedieje. Tak hlasujte za túto skladbu na webe Europa2.sk, klikajte a ak sa to podarí, odpadnem. Poďte do toho. Je to čistá fantázia, tak tvoja maminka už zahlasovala? Áno, na webe Europa2.sk za túto skladbu. Áno. Tak to je fantastické. Ja teraz idem naživo z rannej show zavolať mojej mame, že či to spravila. Lebo vieš, že to proste... No to potrebujeme mať. Teraz, že či vieme jej číslo na spomeň. Než dvihne niekto úplne iný. Môžem s ňou volať? No tak tradične. Mám s ňou dobrý vzťah. Ty vždy hovoríš s mojou mamou. A spí, alebo? No neviem, ak spí, tak to by... Čo by to bolo za mamu, keby predpremiéru nestihla? Haló? Áno. Zlatka, ahoj! Čau! Si Veteri, dobré ránko. Zlatka, prosím ťa, rýchla otázka, testovacia. Zahlasovala si už za Bangera leta za našu skladbu? Úprimne. No nie, zatiaľ som si na ňu len zatancovala, ale chystám sa. No, to je... Dobre, počkaj, tak máš jeden bodík, že dobrá mama. Ten jeden bod máš za ten tanec na tú skladbu. Druhý bodík môžeš získať vtedy, keď otvoríš teraz telefón alebo počítač. Vyťukaj si europa2.sk, tam máš Banger leta, máš tam nejaké skladby, 50 skladieb. Zroluje si na tú najlepšiu. Počkaj, tu je otázka. Ktorá je tá najlepšia, hej, že za ktorú budeš hlasovať? No, tak môžeš Artema... ako inak. OK, dobre, tak teraz máš ten bodík. Ako je to fakt pecka, chalani, darmo, že to robil môj syn, ale musím uznať, že je to fajn. Vážne? Áno, vážne. Tak, odhliadnúť od toho. Tak vieš nám slúbiť, že zahlasuješ na tom webe, na ten Banger leta, lebo my tu už sa tu črtajú nejaké stávky, že pokiaľ sa to naozaj podarí, ja som ochotný spraviť čokoľvek, lebo nemám až taký nádej, že porazíme presne, ako som mu teraz povedal, Kaiga, Topic, Sigalu, Imagine Dragons a podobne, alebo ak ich porazíme, tak nielen, že im pošlem dlhý nos do chatu všetkým týmto umelcom, ale som ochotný naozaj sa prejsť v Boratovkách po parku, zjesť záchodovú kefu, čokoľvek, je mi to jedno, čokoľvek. Tak tento nech je aspoň sranda. Tak určite zahlasujem a budem sa tešiť, ako ťa uvidím v Boratovkách. Európa. My tu riešime tú našu skladbu a počúvame hlasovky od vás. Ďakujeme, ste perfektní, ale vlastne sme sa ani neopýtali našej produkčnej Kiki, že čo na to hovoríš, lebo teraz si počula tiež tú skladbu celú v predpremiére. No, pesnička je skvelá. A určite by som za ňu hlasovala, keby môžem, ale iné som chcela. No. Áno. Koľko máte tieto veci na sebe? Ako myslíš? Tento kostým, čo máme? Koľkože? Aj kostým. No počkaj, tak 3 dní sme točili. Lebo to, čo ľudia nevidia a hlavne necítia, ste vy dvaja. Že smrdíme? Strašne, nedá sa tu s vami celé ráno byť. To vážne? Počujete, lebo preto sme sa jej spýtali teda, že čo na to hovorí, lebo sa tvári tak kyslo. Ale my sme vlastne kyslí. Je to taký kyslý smrad? Alebo je to hrozné. O tomto sa prosím nebavme. Je to hrozné, je to také presne ako spolužiak na základnej škole v poslednej lavici. Môžem nás obhájiť. Točíme videoklip. A 3 dní sme to točili, teraz je 4. deň, netočíme síce videoklip už, ale sme si povedali, že bolo by skvelé v týchto kostýmoch prísť aj do štúdia a nebolo kedy to vyprať, no tak ako každý pochopí. Deodorant, voňavka. Deodorant, no pozri, tak to by sme nás to nám nenapadlo inak, to je pravda. Vidíš? No nič.
Určite poznáte rôzne, neviem, hokejové šatne alebo podobne, kde nejaký takýto smrad je, ale tiež nie ste na ní nahnevaní, lebo proste je to súčasť toho, no tak súčasťou točenia klipov, keď točíte v jednom kostýme viac dní, je taktiež smrad, no tak bohužiaľ, Jasné. Mrzí nás to, Kiki, ale dobrý videoklip má svoju daň. Vyhovorme sa na budget. Pozri, nemali sme budget na mnoho akože kostýmov. Hej, ako je pravda, že keď je zahraničná produkcia, možno majú 3 rovnaké kostýmy, ale náš jediný budget, ktorý sme mali na klip, sa minul už v deň točenia na odťahovku. 2 odtiahnuté auta, to je 410 eur, nebudem kupovať ešte aj kostýmy. Sme na Slovensku. Čo ty na to? Je to výhovorka alebo... Nie. Dobre, tak sa prezrieť. pozri, Mark Zuckerberg vraj chodí každý deň v tom istom. Hej, zakladateľ Facebooku a chodí každý deň v tom istom oblečení. A my chceme byť ako on. Je to obhajoba? Nie. On má veľakrát to isté. Vy máte jedno. Aha. To nosíte 3 dní. Tak nič. Sme radi, že sa počujeme a sme radi, že sa necítime.